Kamaráti, kamarátky, svet, ako ste ho poznali, včera skončil. Zostali sme traja, verím, že viacej ešte nás bude. Som bol, hej, pri Facebooku, pozrite, čo mi zostalo z klávesnice. Konec, hej. No nič, ideme pozrieť ďalej, že čo ponúka tento nový svet. Tu som ti dal korunku, som ti zohnal. Môj mentálny tréner. Korunujem ho týmto za kráľa našej planety. Nikto tu nie je, môžeme si robiť, čo chceme. Paradzino. Konečne môže byť kráľ. Ešte môže byť kráľ. Povedz kráľovský príhovor, jak to tu budeš riadiť spravodlivo a dobrotivo. Anarchia. Bude tu iba anarchia. Kamaráti, kamarátky, anarchia je dúfam, že to král si za chvíľu hneď uvedom. Jak to ty budeš riadiť? No ja to budem rozhodne riadiť, že to všetko sprivatizujem a každý dostane svoj podiel, aby sme potom mohli všetci tu na si postaviť nejakú malú vilku a pri tej vilke si sadnúť do nejakého tulivaku a zapaliť si marišku. Kamaráti, kamarátky, aj privatizácia, ja to tiež nevidím. No, vyzerá tak, že toto žezlo, hej, ktoré mám v ruke, momentálne nemôžem nikomu inému zveriť, len sám sebe. Hej, lebo jeden by tu dal anarchiu, druhý by to sprivatizoval. A ja tu chcem proste urobiť nejaký kultúrny priestor, ktorý je primeraný dobe, v ktorej žijeme, hej. Že sa nebudem ja naťahovať so skorumpovanými, hej, nejakými priestormi v meste a s inštitúciami. Urobím si vlastný štát, zamerám sa na, jak sa hovorí, na to, aby aspoň tuto fungovalo, keď už je to úplne na minďar cere rozbité, hej. Sýrske deti by vám dačo o tom vedeli povedať. No a máme tu aj samozrejme múr nárekov, hej. Wish you were here, kamaráti, kamarátky. Wish you were here. Nalety. Skryte sa! No, ešte detaily, hej, ešte furt more, ten americký prezident tu chce mier, lebo najlepší mier sa urobí vtedy, kamaráti, kamarátky, keď všetko vybombujete, nezabudnite, hej, ale nezabudnite, že americký prezident určite hovorí o tomto bombovaní, hej, že nabombujte dačo na múr. Toto je základ, aby ste si to zle nevysvetľovali. No, takže, jak to tu budeme riadiť, šráci, teraz už ja vám budem musieť povedať. V prvom rade by sme si mali urobiť nejakú vizualizáciu tohto projektu. Že jak to chceme mať. Čo vy na to? My s tebou môžeme iba skromne súhlasiť. Kamaráti, kamarátky, tak sa pozná dobrý kráľ, hej? keď skromne s ním súhlasia. No, ja ťa týmto menujem za hlavného radcu, ak dovolíš. Prosím, prehoď mu radcovský tento turbán. Tak no, maj cez hlavu. Cez hlavu? Hej. Tak. Tak to je radcovský turbán, samozrejme radcovská koruna. To bude náš šejk, on bude rozhodovať o tom, že... Kadiaľ potečú penáze. Presne. Tak, ale potešúc tam, kde ženy povedia, čiže ty budeš rozhodovať vlastne nepriamo o tom, kam potečú peniaze. To znamená, že budeš rozhodovať o tom, aké ženy budeme mať v hareme. To je prvá vec. Ty by si tiež sa nejakej funkcie už teraz mohol zmocniť, už keď sa každý tu... Akú funkciu dostanem, Ondrej? Vidíte, a toto ja vám mám hovoriť. To vy, kamaráti, musíte pochopiť, kto ste. Hej? A na to, aby ste pochopili, kto ste, tak je... Kto som SK? No, kto som SK? Tak to už povedz, keď vieš, kto si. Predstav projekt, nech sa páči, zober si žezlo. Ja si idem, no skočí na kávu. Na tejto web stránke môžete nahrať krátke video o sebe, kto si myslíte, že ste. A môžete povedať, že ja som Miro a venujem sa komunikácii a divadlu. Rád hrajem na YouTube videách s Ondrejom a s Michalom. A takisto ma baví cestovanie po svete. A potom vám ľudia za to budú dávať peniaze, presne, lajky hlavne. A tento bude mať... Kamarátky, dôležité je mať svoj idol. A môj idol je Ondrej z Košic. Stávam sa Ondrejom z Košic. Čiže teraz som vlastne kráľ. Ondrej z Košic je kráľ, teraz som kráľ ja. A Ondrej sa teraz stáva mnou. Hej. Kamaráti, kamarátky, som rozmýšľal, že kto som, hej, a až som na to prišiel. Že som kto som, hej. A pointa je, že som rozmyslel, že či budem košický diktátor, hej, tak jak to mali niektorí vymyslený.
Ale rozhodol som sa, že nie. Že ja si tu len tak budem robiť, že haleluja, haleluja, haleluja a proste budem nosiť živý odkaz môjho najväčšieho idolu a to je Ježiš. Hej? Že ja budem proste, že cezo mňa nech ten Ježiš prehovorí. Hej? Lebo lepšie, keby mal Che Guevara prehovoriť, lebo hovorím, tu by hlavy padali. Takže, kamaráti, kamarátky, kto som? Som Ježišov hovorca, hej? Nezabudnite, ja za neho hovorím. A mne noste love, keď čo mu chcete doniesť. Kto som.sk. Čaute. Čaute. Michal, ešte nejaký vstup? Ale čo si crazy, už žiadny. Miro, čo robíš? Miro! Kamaráti a kamarátky, to je tak, keď ste hore, ani sa nezaujímate o tých dole. Presne, a tí môžu žrať zbedne a nikto sa nad tým nepozastaví. Nad tým porozmýšľajte, milé čháve, že zbedne sa nežere. Počuli ste nášho kráľa? Čo nám pomôže nastoliť spravodlivosť? Spravodlivosť nám pomôže nastoliť jedine naše empatické vnímanie. Ty gufo!